Prešlo viac jak pol hodiny a nič. Nekúkaj tam furt. Musíš im dať čas. No, vieš, ako to ženy majú. Musia sa najskôr poradiť s kamarátkou, až potom odpíšu. Ak nejakú kamarátku majú. Mali sme napísať, že mám 30 a nie 50. Ale Míša, veď 50-tníci sú zreli a nie nejaký neskúsený 30-tník. No? Hej, a potom my dvaja prečo nič nezačali? Pretože ona má svojho Charlieho. Ale ty už prestan s tým Charliem. Ak neodpisujú, poď, pozrieme sa. Nájdeme nejakú, či tu stojí za to. Pozri sa. 60-tnička, optimistická, zmysel pre humor. No? Dobrá je to tam. Inak mne sa páčia také ženy, ktoré sú viac pri tele, také mocnejšie. Je s nimi väčšia sranda, jak s takými suchými. Ale 60, to veľa aj na mňa. Dobre, tak napríklad táto, 30-tnička s láskou k prírode. Nuda, nemá prsia. Tak ani ja som nemala pred 2 rokmi. Ale teraz už máš. Tinklo. No. Je to tu. Je to tu, je to tu. Sa ukáž. Vraj, pekná vdova. Ale jak pekná? Nemá fotku. Ale to je úplne jedno, odpíš každej. Dobre, napíš. Si pekná. Ale to jej nepíš. Prečo? Tak, Míša, musíš byť gentleman, napíš jej. Dobrý deň, daj tam smajlíka, nech vidí, že ideš dobou. Pozri, ona odpísala. Rýchla je. Aha. Aj tebe pekný deň. Píš, pošli fotku. Nie, to je nepíš. No dobre, tak píš. Vážiš viac abo menej jak 100 kg. Ale pre Boha, ani to jej nepíš. Čo jej mám potom napísať?